Toto je Rick a rozhodol sa privyrobiť si. Ak prežije mesiac úplne bez vody, dostane $1 000 000. Kohútik v kuchyni je zatvorený, vchodové dvere sú zamknuté zvonku a chladnička obsahuje iba tuhé jedlo. Kamery ho monitorujú nepretržite a hoci sa to všetko zdá ako hra, v skutočnosti človek len zriedka prežije dlhšie ako týždeň bez vody. Rick začína veselo a dokonca šťastne, žartuje, pózuje, žuje krekry a uisťuje, že už takmer dostal $1 000 000. Ale po niekoľkých hodinách sa každé sústo zmení na piesok, jazyk sa mu lepí na podnebie a prehltanie sa bez slín stáva ťažkým. Na druhý deň Rick zo zvyku otvorí prázdnu kanvicu, nazrie do hrnca a počúva zvuky vychádzajúce z potrubia. Myšlienky na vodu ho teraz prenasledujú. Medzi tým jeho telo začína využívať vlhkosť zvnútra, z pečene, svalov, kĺbov a dokonca aj mozgu. Uplynuli 4 dní. Rick leží na gauči s popraskanými perami a jazykom, ktorý sa cíti ako spálené tkanivo. Pot sa stáva lepkavým a štipľavým a zápach ostrým a neznámym. Telesná teplota kolíše, niekedy je horúco bez javného dôvodu, inokedy je v teplej miestnosti zima. O týždeň neskôr sa len ťažko postaví a okamžite si znova sadne. Jeho srdce pracuje na hranici svojich možností, krv mu hustne a akýkoľvek pohyb vyžaduje silu vôle. Normálne by človek v tomto stave riskoval trombózu alebo mozgovú príhodu, ale Rick sa zatiaľ drží a ani sa nesťažuje. Ide do kúpeľne a všimne si, že mu takmer došiel moč. Len pár kvapiek, tmavých a štiplavých ako ocot. Rick sa na toaletu nepozerá ako na zrkadlo, ale ako na graf svojho stavu. Jeho obličky pracujú márne a ak prestanú, jeho telo sa začne otráviť. Rick však ďalej bojuje. Vezme si kúsok chleba, stláča ho v dlaniach a snaží sa vysať aspoň trochu vlhkosti, ale ústa má stále suché. Uvedomí si, že jedlo ho len viac smedí a otlačí ho, rozhodol sa, že vôbec nebude jesť, aby posledné kvapky neplitval trávením. Rick sa doplazil do kúpeľne, kde je vzduch o niečo chladnejší a pritláča si oblečenie k vlhkým stenám. Potom sa do nej zabalí v nádeji, že si udrží aspoň trochu vlhkosti. Nasledujúce ráno vezme handru a prejde ňou po skle, čakajúc na rosu. Handra je mierne vlhká, ale nie je z nej nič, čo by sa dalo vyžmýkať, tak si ju Rick jednoducho priloží na čelo a už cíti určitú úľavu. V zúfalstve Rick postaví nádobu na moč, ale vytečie z nej len niekoľko kvapiek, príliš tmavých a štipľavých na to, aby sa dali spočítať. Rick zostane s prázdnymi rukami a zúri s medom, no myšlienky na $1 000 000 ho stále posilňujú. Rick zle spí. Sníva o vode, nie ako o spáse, ale ako o pasci. V snoch sa topí, vdychuje vodu a nachádza prázdnotu. Spánok sa mení na mučenie a aj po prebudení cíti, že jeho telo ešte viac vysušuje. Jeho telesná teplota klesá, je to obranný mechanizmus. Telo vypína nepodstatné procesy, aby udržalo ten najdôležitejší, tlkot srdca. V miestnosti je teplo, ale Rick je zabalený v deke, leží takmer nehybne a šepká si po podnos. Zapne televízor, aby sa rozptýlil a v zápätí narazí na reklamu na nápoje. Na obrazovke cinká ľad, kvapky stekajú po pohári. Rick to už nevydrží a odvráti sa. Stres zintenzívňuje degradáciu a mozog je podráždený každou kvapkou, ktorá je mimo jeho dosahu. Rick sa snaží oklamať sám seba. Vloží si chlieb do úst a predstavuje si vodu. Jeho jazyk sa nehýbe, je suchý ako kartón. Metká si slova a okamžite stráca prehľad o niečom. V 3. týždni Rick padá na zem trápený krčmi. Prichádzajú vo vlnách. Raz v lítku, raz v prstoch. Krv si s tým nevie poradiť. Soli sa nerozpúšťajú. Je to ako motor bežiaci bez oleja. Už neovláda svoje telo. Iba ho pozoruje. Rick ide k stene. Predstavuje si, že je tam akvárium. Bubliny, ryby, morské riasy. Natiahne ruku, ale jeho prsty sa dotknú suchej tapety. Halucinácie sa nielen začínajú, už nahradili realitu. Zdvihne diaľkový ovládač od televízora a snaží sa napiť akoby z pohára. Potom sa pozrie na lyžičku a poďakuje jej za vodu. Rick si pletie predmety, rozpráva sa s nimi, presvieča ich, aby pomohli. Už je v inom priestore, kde je voda niekto, nie niečo. Na 25. deň Rickovi prinesú pohár. Jeden dúšok vody stojí $500 000. Ani neváha, len si ho vezme. Drží ho v oboch rukách, dlho naň hľadí a nakoniec si pomaly odpije. Ako by pil prvýkrát v živote. Zamrzne. Voda mu prenikne do hrdla, otupí bolesť a povzbudí sliznice. Jeho obličky reagujú ako radar, ktorý zachytil signál, ale nemôžu s tým nič urobiť. Jeden dúšok je krátka fatamorgána. Krásne, ale zbytočné.
Smäd sa okamžite vráti. Rick má pocit, ako by sa to len zhoršilo. Jeho telo si pripomenulo, čo je vlhkosť. A potom mu ju opäť utíchli. Teraz nesníva o víťazstve, ale o otvorenej plechovke sódy. O bublinkách a ich syčaní. Rick sa sotva hýbe. Leží tam, ako by mu niekto vypol všetky svaly. Jeho dýchanie je rovnomerné, ale slabé. Jeho srdce bije s otrvačnosťou. V tomto stave človek nerobí rozhodnutia. Jednoducho prežíva. Na 30. deň experiment končí. Zvyšných 500 000 leží nedaleko, ale jeho telo je zničené. Jeden dúšok mu vôbec nepomohol, ale Rick nejako prežil. Neopakujte jeho chyby, namiesto toho sa prihláste na odber jeho kanála.